1 miliarda dolárov. V prepočte takmer 1 miliarda eur. Presne toľko dokázala zarobiť tvoja obľúbená mobilná hra Brawl Stars. Keď sa nad tým zamyslíš, je to absolútne šialené číslo. Hovoríme tu o mobilnej hre, ktorú si stiahneš do svojho smartfónu za pár sekúnd úplne zadarmo. Nemusíš platiť žiadne vstupné poplatky, nemusíš si kupovať drahé disky v obchode. Napriek tomu táto hra generuje väčšie zisky než tie najpopulárnejšie hollywoodske blockbustery alebo prémiové konzolové tituly, na ktorých pracujú tisíce ľudí dlhé roky. Ako je to vôbec možné? Ako dokáže niečo, čo je označené ako free-to-play, vytiahnuť z vreciek hráčov po celom svete takéto astronomické sumy? Odpoveď je jednoduchá a zároveň desivá. Za touto hrou nestoja len šikovní programátori a grafici, ale predovšetkým tím špičkových psychológov, dátových analytikov a expertov na monetizáciu. Dnes ti ukážem tie najgeniálnejšie, najpremyslenejšie a tak trochu špinavé triky, ktoré vývojári zo Supercellu používajú, aby z teba, zo mňa a z tvojich kamošov dostali každý 1 cent. Pozrieme sa hlboko do zákulisia herného priemyslu a rozoberieme si mechanizmy, ktoré ťa nútia otvárať peňaženku aj vtedy, keď si pevne rozhodnutý, že do hry nedáš ani cent. Ver mi, že po dopozeraní tohto videa sa na herný obchod už nikdy nepozrieš rovnakými očami. Začneme hneď prvým a pravdepodobne najviac do očí bijúcim systémom, ktorým je legálny hazard zameraný na mladých hráčov. Pamätáš si ešte na staré dobré časy, kedy v hre existovali klasické megaboxy? Keď ich Supercell predčasom zrušil, vývojári tvrdili, že chcú z hry odstrániť náhodu a urobiť progres hráčov spravodlivejší a transparentnejší. Komunita chvíľu jasala, no netrvalo dlho a prišiel šok. Bum! Do hry dorazili Stardrops. A prečo to Supercell spravil? Pretože ich vlastné interné štatistiky ukázali tvrdú realitu. Keď z hry zmizol moment prekvapenia, hráčov to prestalo baviť a tržby začali klesať. Ľudský mozog je totiž od prírody nastavený tak, že miluje neistotu a nečakané odmeny. Keď klikáš na Stardrop a on pred tvojimi očami mení farbu zo vzácneho na super vzácny, potom na epický, mýtický a nakoniec na vytúžený legendárny, v tvojom mozgu dochádza k masívnemu výstrelu dopamínu. Je to chemická reakcia, ktorá v tebe vyvoláva čistú eufóriu. Úplne rovnaký princíp využívajú hracie automaty v kasínach pre dospelých. Supercell veľmi dobre vie, čo robí. Keď ti dajú raz za čas nejakú úžasnú odmenu úplne zadarmo, tvoj mozog dostane chuť na ďalšiu dávku. Lenže denné dropy sú obmedzené. Čo urobíš, keď ich minieš, no stále máš chuť otvárať? Tvoje kroky podvedome zamieria do herného obchodu, ktorý neustále svieti na červeno a ponúka ti špeciálne časovo obmedzené akcie. Chceš ten skvelý pocit znova? Žiadny problém, stačí vytiahnuť kreditku a zaplatiť. Týmto sa dostávame k druhému triku, ktorým je umelo vytvorená meta a neustály kolobeh, z ktorého nie je úniku. Všimol si niekedy, ako presne prebieha vydávanie nových brawlerov? Tento vzorec sa opakuje s chirurgickou presnosťou. Vyjde nová postava, no bežný F2P hráč nemá žiadnu šancu dostať sa k nej cez klasické kredity. Supercell ju totiž uzamkne za tzv. Early Access, teda predbežný prístup. Ak tohto brawlera chceš, musíš si kúpiť špeciálny balíček, ktorý stojí 15, 20 alebo aj 30 eur. Aby ťa k tomu prinútili, urobia z tohto brawlera absolútne monštrum. Pri vydaní je neskutočne, brutálne silný. Dáva one-shoty cez pol mapy, má nezničiteľné štíty alebo ultinu, ktorá dokáže vymazať celý nepriateľský tím. V Brawl Stars už zarobil viac ako 100 miliónov dolárov. Počkaj, to číslo je v skutočnosti oveľa vyššie. Napíš do komentára, či si tú chybu všimol, pretože pravda je šialená. Brawl Stars už dávno prekonal hranicu 1 miliardy dolárov tržieb a stal sa jednou z najúspešnejších mobilných hier na svete. A teraz sa priprav. Spoločnosť Supercell, ktorá vytvorila Brawl Stars, v roku 2025 zarobila približne 3 miliardy dolárov. 3 miliardy dolárov.
To je suma, ktorú si väčšina ľudí ani nevie predstaviť. Ale odkiaľ tie peniaze vlastne prichádzajú? Veď Brawl Stars je predsa zadarmo. Nikto ťa nenúti platiť. Ale práve v tom je tajomstvo. Väčšina hráčov neutratí ani cent. A potom existuje malá skupina hráčov, ktorí kupujú gemy, Brawl Pass, skiny, špeciálne ponuky. A niektorí minú stovky, dokonca tisíce eur. Áno, za mobilnú hru. A teraz otázka pre teba. Koľko si minul ty? 0 eur? 10 eur? 50 eur? Alebo viac? Napíš to do komentára. Som naozaj zvedavý. A vieš, čo je ešte šialenejšie? Podľa odhadov má Supercell približne 290 miliónov aktívnych hráčov mesačne naprieč svojimi hrami. To znamená, že aj keď iba malé percento hráčov utratí peniaze, vzniknú miliardy. Ale kam tie peniaze idú? Mnohí si myslia, že Supercell si ich len necháva. Nie je to také jednoduché. Platia vývoj nových aktualizácií, servery, zamestnancov, marketing, e-športové turnaje a dokonca investujú do nových hier. Supercell dokonca v posledných rokoch výrazne zvýšil investície do vývoja nových projektov. Ale teraz prichádza otázka. Ak hra zarába toľko peňazí, prečo sa hráči stále sťažujú? Prečo chcú viac odmien? Prečo hovoria, že niektoré veci sú drahé? Možno preto, že každý hráč vidí hru inak. Pre jedného je Brawl Stars úplne zadarmo. Pre druhého je to hra, do ktorej vložil stovky eur a tisíce hodín. A práve preto sú diskusie o peniazoch v Brawl Stars také kontroverzné. Ale najviac ma zaujíma jedna vec. Keby si dostal 100 eur, minul by si ich na Brawl Stars? Áno alebo nie? A ešte jedna otázka. Koľko peňazí si do Brawl Stars minul doteraz? Napíš úplne úprimne. Som zvedavý, koľko nás tu je free-to-play hráčov a koľko tajných spenderov. Ďalším skrytým problémom hry je umelo vytvorený nedostatok zlata. Všimol si, že zatiaľ čo power bodov máš na rozdávanie, zlato ti neustále chýba? To nie je chyba dizajnu, to je zámer. Zlato potrebuješ na všetko. Na levelovanie postáv, na kupovanie gadgetov, star powerov a hlavne extrémne drahých gírov a hyperchargeov. Tým, že hra drží prísun zlata na minime, ťa neustále brzdí v progrese. Chceš vyskúšať nový hypercharge? Buď budeš niekoľko týždňov poctivo šetriť a obmedzovať ostatné postavy, alebo jednoducho klikneš na tlačidlo, kúpiš si gemy a premeníš ich na zlato. Hra ťa nenápadne, ale vytrvalo tlačí do bodu, kedy ti tvoj čas začne byť vzácnejší ako pár eur z peňaženky. Brawl Stars je bez pochyby fantastická hra. Má neskutočne chytľavú hrateľnosť, nádherný vizuálny štýl, neustále aktualizácie a všetci ju z celého srdca milujeme a trávime v nej hodiny a hodiny nášho času. Na tomto videu ťa nechcem presviečať, aby si hru okamžite vymazal. Je však nesmierne dôležité uvedomiť si, že na druhej strane tejto aplikácie sedí obrovská nadnárodná korporácia, ktorej primárnym cieľom nie je tvoja zábava, ale generovanie zisku pre akcionárov. Tá miliarda eur na konte Supercellu nevznikla náhodou, ani z čistej vďačnosti hráčov. Je to výsledok chladnej, precízne kalkulovanej psychologickej stratégie, ktorá útočí na tie najzákladnejšie ľudské slabosti. Túžbu vyhrávať, strach z premeškania a potrebu niekam patriť. Keď na budúce uvidíš v hernom obchode svietiť novú ponuku s obrovským nápisom, aká je neuveriteľne výhodná a ako ti ušetrí kopec práce, na chvíľu sa zastav. Predtým, než bezhlavo zadáš heslo od svojej karty alebo od karty tvojich rodičov, spomeň si na toto video. Zamysli sa nad tým, či tie peniaze naozaj stoja za pár virtuálnych mincí, alebo si sa len stal ďalšou obeťou dokonale premysleného systému. Ak sa ti táto hlbšia analýza páčila a chcel by si vidieť viac takýchto videí zo zákulisia herného priemyslu, nezabudni hodiť like a kliknúť na tlačidlo odberu so zvončekom, aby ti nič neušlo. Ďakujem ti, že si ma počúval až do konca, prajem ti veľa šťastia pri pušovaní a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.